Bude to znieť veľmi smutne, ale to, čo vám teraz ukážem, je bohužiaľ europoslanec zo Slovenska. Šírením propagandy, dezinformácií či získavaním informácií od nasadených agentov sa snaží oslabiť Európsku úniu, Rusko a jednotlivé členské štáty, vrátane Slovenska. Vidíme, že zásahy Ruska robili s európskymi kampaňami a čo robili s európskymi kampaňami a voľbami. My na Slovensku sme to videli v parlamentných voľbách, videli sme to teraz v dvoch kolách prezidentských volieb. No tak to vidíte, priatelia. Korčok voľby vlastne neprehral. Môže za to všetko zlé Rusko, ktoré svojimi dezinformačnými kampaniami spôsobilo, že Slováci sa len proste rozhodli zle. Rozumiete týmto ľuďom? Sú oni ešte aspoň trochu normálni? To vážne tú Korčokovú porážku, za ktorú si môže sám, za ktorú môžu tí progresívci, ktorí za ním stáli, za ktorú môže možno aj americká ambasáda, budú zvalovať na ruské dezinformačné kampane? Veď tí ľudia sú totálne odtrhnutý od reality. No a aby toho nebolo málo, vypočujte si jeho progresívnu kolegyňu, bohužiaľ opäť zo Slovenska. Práva sa vôbec nezmieňuje alebo nezaoberá otázkou rasizmu, a to napriek pripomienkam zo strany mimovládnych organizácií. To je podľa mňa dosť zásadná chyba, keďže rasistické prejavy sú jednou zo závažných prekážok napĺňania občianstva a občianskych práv v Európskej únii a dochádza k výraznému nárastu krajne pravicového extrémizmu v Európskej únii. Mnohí Romovia v únii čelia nielen nedôstojným životným podmienkam, ale aj rastúcemu teróriu. Sobotňajší fakľový pochod proti Romom v Maďarsku je toho najnovším dôkazom a chcela by som týmto vyzvať maďarskú vládu k vyvodeniu dôsledkov. K týmto štyrom oblastiam by som ešte chcela doplniť ďalšiu, ktorá v rámci chýba, a to konkrétne boj nielen proti diskriminácii, ale aj boj proti verbálnym či fyzickým prejavom rasizmu. Tak priatelia, uznajme, toto je už skrátka príliš. Len sa skúsme zamyslieť, ako asi týchto ľudí trápi život tvrdo pracujúcich občanov Slovenskej republiky. Ako ich asi trápi situácia našich dôchodcov. Ako veľmi sa asi zamýšľajú nad tým, ako žijú mladé rodiny, ktoré na Slovensku nemajú možnosť získať normálne, dostupné bývanie. Vidíte, čo tam riešia. Buď na Slovensko nadávajú, buď volajú potom, aby Slovenská republika bola potrestaná, buď sa od Slovenska dištancujú, alebo riešia vymyslené hlúposti, trepu o nejakom rasizme len preto, aby sa strkali do tých liberálnych zadníc európskych komisárov. Vidíte sami, že títo ľudia idú do Bruselu, ale nefungujú tam ako zástupcovia Slovenskej republiky, ale naopak, v sekunde sa premenia na zástupcov Eurokomisie na Slovensku. A jediné, čo vidíme, je, že podporujú a plnohodnotne presadzujú tú bruselskú agendu. A vidíte, že je úplne jedno, z ktorej politickej strany sú, že sú tam progresívci prakticky naprieč politickým spektrom, či sú to demokrati, či sú to Matovičovci, či sú to samotní PSK-ári, alebo ako ste videli, pani Beňová, líderka kandidát Smeru. Skrátka, za Slovensko sú tam čisté tragédie a hovorím to na rovinu a dlhodobo, že Milan Uhrík, ktorý je tam normálnym europoslancom a za Slovensko sa bije v každej situácii, skrátka nestačí. Priatelia, vymeňme týchto progresívcov. Pošlime ich už raz a navždy na smetisko politických dejín. Pošlime tam normálnych hrdých vlastencov, ktorí sa za Slovensko pobijú v každej jednej situácii, ktorí na Slovensko nebudú kýdať, ale naopak postavia sa za normálnych, tvrdo pracujúcich Slovákov bez akého akéhokoľvek rozdielu. Priatelia, pošlime tam ľudí, ktorí keď sa postavia za ten pult, tak im rovnako ako Milan Uhrík povedia, čo si Slováci o tých nezmysloch, zákazoch a nariadeniach, ktoré z Bruselu neustále prichádzajú, vlastne myslia. Urobme to najlepšie, čo urobiť môžeme. Nenechajme progresívcov zvíťaziť. Príďme 8. júna k európskym voľbám a zvoľme kandidátku číslo 11. Zvoľme kandidátku Hnutia Republika, aby sme mohli byť aj na svojich zástupcov v Bruseli skutočne hrdí.